Vítajte pri sledovaní nášho druhého let's playu. Vítá vás MTG. Arko. Takže ja pôjdem naťažiť nejaké drevo a ty choď naťažiť... Ja pôjdem majniť. Dobre, bež. Síce by mi bolo ešte aj meč, ale ja hádam prežijem. Mal si zobrať jeden zo steny crafting. Počkaj, to budú zombíci. Takže v tomto let's play by sme chceli pristaviť druhé poschodie na dom a naťažiť nejaký iron. No to by sme mohli. Hľadám, kde by som mohol kopať. OK. Tuto by to bodlo. Ja mám zatiaľ 19 surového dreva. Takže ja idem teraz začať pomaly pristávať druhé poschodie, ale ako prvé by som chcel spraviť trochu vyšší strop na prvom poschodí. Ja sa potom na teba portnem. OK. Bodlo by spraviť si lopatku. Hádam, nájdem možno voľaké čestky. Keby si našiel spawner, tak povedz. Dobre. Našiel som uhlie. Super. Podal by mi to aj meč. Práve mi došlo krumpáč. Portni sa nám. Tak asi nič. Portni sa na teba. Portni sa ty na mňa a hodím ti môj meč, zatiaľ nepoužitý. A ja meč veľmi nepotrebujem. A pozrieš ešte krumpáč. No to si spravím. Ale musím mi dať potom 2 styky. Dobre. Daj mi 2 styky. No, tu máš toto. Alebo 4. A tu máš 14 dreva. A ešte ti hodím aj moje torče. To nič viac nepotrebujem. Alebo ako chceš. Sorry. Oho. Dal som ti krompač, tak vybúraj pec a daj ju o jedno poschodie nižšie, dobre? Tak. A OK. idem majniť. Bež. Táto... bomba. Slabý skiller som. To nič. Kde som to kopal? No tak. Bol som kulilíčok od striebra. Od železa. Skoro som sa mi ho podarilo naťažiť. Vtedy došiel krompáč. To je zákon schválnosti. Že váš. Ja začnem pristávať to druhé poschodie. No dobre, ale postav ho v takej istej výške. Ako? No, že 2 bloky budú. 2 bloky, dobre. 2 bloky do výšky. Oh. Skoro som zletel zo strechy. Chceš aj nejaké okná? Zatiaľ nie. Uá, Čo? 1500 zombíkov tu je. Asi budeš blízko spawnera. Potom ho zničím. Dobre. Čo? Spawner? Áno, ale dvaja som...
si. Portni sa na mňa. Dobre. Chceš tu aj okna? Ešte okienka zatiaľ nepotrebujem, ale teraz sa si ponáhľať tak, kde som zomrel. OK. Hej, volá, ako mi to začalo lagovať. Už to je pekné. Kopal som. Tu. Aha, zomrel som. Všimol som si. Už som zase na tebe. Potrebujem drevo a kameň. A jeden crafting table. Takto, krompáč. Musím sa tam dobojovať zase. Takto. A ideme. Do útoku! Čo? Musím sa tam naspäť domajniť. Aha. Toto je. Robím čoraz väčšiu a väčšiu dieru. Potom do nej nepadni. Dobre. Ja už som spravil druhé poschodie a už tam máš aj schody k nemu. No dobre. Teraz by som išiel sa vydať niekam a chcel by som nájsť vlnu, nejaké ovce na postele. Mne asi zmizli veci. A A nie. mal by som ísť naťažiť nejaké drevo. Však stromčekov je tu dosť. Áno, zničil som spawner. Aké boli veci v tých čestkách? Zatiaľ som nepozrel. Ak tam bude sedlo, povedz. OK. CDčka, gunpowder na TNTčka, redstone, kýblík, CDčka, ďalší kýblík. Poď sa potom pozrieť, ako som spravil to hore, keď domajníš. OK. Začína byť noc. Neboj sa, potom sa bortím k tebe. Teraz ťažím železo. Dobre. Naozaj by to chcel nájsť nejaké ovce. Podľa by to doniesť zohnať voľaký piesok. Piesok? Skúsim pohľadať. Len už je noc a nerád by som sa stretol s nejakým zombíkom alebo skeletónom. Radšej pôjdem niečo robiť domov. No dobre. Našiel som voľaký mine. Vyzerá to tu celkom slubne. Dobre, keď nájdeš dia, povedz. Vieš čo, zatiaľ som pri irone. Nevadí, beraj ten. Idem za tebou. Dobre. Môj vrchšok už je hotový. Hej, Čo si spravil? idem vymeniať podlahu. Si milý, uhni. Díky. No, máš. Má tam aspoň dačo? Je. Ako vidím, tak toto je plné. Máš tam 4 steny a strop, podlahu. Ukážem si jednu čest enchant. Či nie.
steny, či zmizne. Už som pripravený, ja tu si. Čo si vykraftím? Asi ako prvé dvere. To by bodlo. Tomu ver. Takto. To je dobré. Mám 15 uhlia, ale žiadnu pec. Ja tu mám zase pec a žiadne uhlie. Creeper. Creeper, Áno. Pred mojimi dverami. do prdele. Dúfam, že nám neodpáli dom. Ty máš meč, skús ho zabiť. Máme menšiu dieru pred dverami. Zostávame. Idem sa pozrieť. Ups, Zastávame. OK. Vidíš, bačov si fón. Blbej creepy. Zistil som, že ten stromček, na ktorom sme mali dom, sa začína trošku rozpadať. To zastávaš. Jak mamíklo z toho creepera. Fuj, cigán špatný. Spravíme si piecku. Potom pôjdem z onej voláky písok. OK. Občas železo. To si z toho postavím. Krompač. A spravíme aj tebe rovno. OK. Mne by si mohol sekeru spraviť, Železnou, dobre. aby som mal čím ťažiť drevo. Vieš, postupne si budeme zväčšovať ten dom, ha? Potom to bude taký menší hrad. Kým to bude hrať, budú Vianoce. Kde si? U seba dole. Tu máš. Díky. Toto si mi spraví postielku. Tak to volá. Toto si dám. Na posteľ nám najskôr treba vlnu. No veď jasné. A ja potrebujem tu ešte aj piesok doma, 10 gunpowderu a teším sa, keď si spravím TNT. OK. Ešte je noc. Jo, Počkaj. jo. Veď môžeme sa kedykoľvek pozrieť. Stojím vo dverách a pýtam sa, či je noc. Valid. Á, tamto dole je skel. Zabij. So sekerkou idem na ňo. Zabij si. Keby si chvíľu počkal, som na teba meč. Ale keď nechceš. Si povedal, že mám ísť po ňom. Aha, je dole. Kde? Dole. A ďalší. Á, Kde? zabij ho, tu pod stromom. Mamo, mám pol srdiečka. Dobre, jedno srdiečko. Poď naspäť do Díky. domu. A nevychádzaj, kým nebude vonku svetlo. Čo mám robiť? Všetko už som vyrobil. Ja si teraz tvorím topánky. Čo tu mám čakať doma? Slabý som s tým šípom v hlave. Pozri sa na mňa. O mnoho viacej sexy. Zhruba za minútku budem musieť pomaly končiť, lebo YouTube nedovolí dlhšie videá, viac menej než 15 minút. Takže máme také pravidlo, že najdlhšie videá budeme mať 15 minútové. Možno o dačo neskôršie začneme ja dlhšie točiť, ale zatiaľ 15 minút to budeme dávať. Počkaj, sem šípy. Na 3. Stoj a nehýb sa. Stále 3 šípy. Koľko máš šípov ty? Myslím okrem toho, že koľko máš v sebe. Okrem toho mám 0. Aha, tak nič. Vieš tie vedra, čo si tam našiel? No. Potom spravíme aj hriadky. Dobre. Mali by sme teraz pomaly končiť, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak chcete vidieť ďalšiu časť, dajte odber. Takže lúči sa s vami MTG. a Rkol.